Ski a Golf Resort Thale je miesto, kde sa nachádzajú dve ihriská dnes v roku 2024. Ale celý ten začiatok, by som povedala, tejto rozprávky začal pred 25 rokmi a začal to práve možno jedným krásnym dizajnom, jedným základným rozhovorom s človekom, ktorý sa nakoniec podpísal pod dizajn ihriska Grey Bear na Táloch a následne aj ihriska Little Bear, ktoré vzniklo v roku 2014 pred 10 rokmi. Ja sa teším, že pred kamery môžem privítať dizajnera golfového ihriska Grey Bear aj Little Bear, Boba Waltona. Bob, welcome and thank you very much for doing the interview with me. You're welcome. It's always a pleasure to be in Slovakia. Bob hovorí, že vždy sa teší, že môže byť na Slovensku. Bob, I would love to ask you the first question. What was your first visit to Slovakia? What sort of feelings did you have? How did it went? Yeah, so I had never been in Eastern Europe, and I was a bit shocked as a guy from the U.S. coming through the border controls and so forth, and even seeing the housing and everything. But by that time, things were starting to change, so you could also see the changes. So it was exciting. Takže Bob hovorí, že naozaj tá prvá návšteva bola veľmi zaujímavá. Nikdy predtým nebol vo východnej Európe a naozaj hovoríme o... What year was it exactly? I think 98. Takže bolo to zhruba v roku 98, kedy ešte naozaj boli kontroly na hraniciach, ktoré naozaj že nikdy predtým nezažil. Všetko bolo dosť také nové, ale že bolo to veľmi, veľmi iné. Inak vyzerali budovy, inak vyzeralo vôbec celé Slovensko, ako si ho už teda pamätáme dnes. Alright, so the first visit was exciting, and what continued from then on? Well, then it was... probably over 100 trips here, both to build the Grey Bear course and the Little Bear course. And then I guess Little Bear opened in 2014. And since then, except for COVID, I've been coming back every year trying to teach and help the game here in Slovakia. Takže Bob hovorí, že odkedy vlastne bol tu po prvýkrát, tak odtedy má za sebou zhruba 100 výletov na Slovensko, kedy vlastne v 2014 sa otváral Little Bear. Každopádne snaží sa prísť každý rok, aby mohol ďalej sa venovať aj rozvoju vlastne golfu ako takého. Taktiež učí, takže vracia sa na Slovensko veľmi rád a teda veľmi často. A dá sa povedať, že okrem covidu je tu každý rok aspoň na nejaké obdobie. Bob, how did the whole thing started with designing this golf course? How was it? What was the first thought of you and Skip Malik, who's also the co-designer, designing this place? Well, I came over first to try to lay out the golf course, and we only had room for 14 holes. And so Vlado came out at the end of one of my days and wanted to know, of course, how things were going. And I told him, well, we have a very fine 14-hole golf course. And he was not happy. And so this is how we ended up with the property where holes 15, 16, 17, and the tee at 18 are. They needed that extra land. Takže vlastne Bob prišiel na prvú návštevu a povedal, že áno, máte to tu prekrásne, ale musím vám povedať, že máte tu vlastne priestor len na 14 jamiek, takže keď bol v rozhovore vlastne s Vladom Sotakom, generálnym riaditeľom, tak povedal mu, že áno, je to tu pekné, ale je tu priestor na 14 jamiek, potrebujeme trošku viac, takže vtedy vlastne vznikla tá myšlienka, tí, ktorí Tále poznáte, tak vlastne jedná sa o kus zeme na jamky 15, 16, 17 a 18, ktoré potom následne pribudli. What was next? Well, next was... Once you get an understanding for the land, then you can figure out where the first tee is and the 18th green is and everything in between. Takže ako náhle sa vlastne dizajner pozrie na samostatné ako keby územie, tak začne rozmýšľať, kde je schopný vlastne dať prvé odpalisko, 18-kový green a všetko medzi tým. So when did the whole plan of design started, and when did the actual working on the golf course for being it open in 2002 happened?
Yeah, so the process started for the design in '98 on my first visit. And then I guess the construction begins around 2000. Mm-hmm. And it started with taking the trees down in the wintertime. Many trees had to be removed. Mm-hmm. And then after the trees are removed and the weather gets good, that's when the bulldozers come in and start moving the land around and building the golf holes. Takže vlastne dizajnovanie samotného ihriska začalo v roku 98 a od roku 98 potom následne v roku 2020 začal samotný proces. Vlastne najprv museli ísť niektoré stromy dole a samozrejme musel sa začať ako keby šejpovať, teda buldozermi vytvarovať samotné jamky a ako keby celý proces tých jamiek, greenov, odpalisk a tak ďalej. Tell me, what sort of a feeling do you have when you come back to this place? Grey Bear is now 22 years old, and you must feel proud. Very much so. You know, your brother Paul said it best. He said this is a magical place. Mm-hmm. And that was early on before the golf course was built. And every time I come back, I feel that magical place. And I think all of the people that play here that I speak to when I'm here, they feel the same way. Takže otázka bola, že aký je to pocit, keďže ihrisko Grey Bear na Táloch má dnes už 22 rokov, aký je to pocit vrátiť sa sem na naozaj toto prekrásne ihrisko, aké to v ňom vyvoláva pocity a či je pyšný, tak vraví, že jednoznačne, teda má byť na čo, to si treba povedať. A každopádne tak, jak paradoxne spomenul môjho brata Paula, ktorý tu vlastne hral golf ešte keď hrával golf a on to nazval ešte dlho predtým, ako ihrisko Grey Bear vlastne bolo, tak povedal, že toto je magické miesto a Bob hovorí, že naozaj absolútne s ním súhlasí, lebo stále aj po tých rokoch ešte stále je to jedno magické miesto. What do you think about Grey Bear hosting such a wonderful event, Ladies Slovak Golf Open? I know you've been around when the Ladies European Tour has been played here. The last tournament was 10 years ago. So what do you think about the return of professional ladies golf to Grey Bear? Well, it's wonderful. Anytime you can shine the light on golf with the general public, I think it helps the game in general. And I'm a great believer in the game and how it helps people. So anytime you can have an event here that shines light on golf in Slovakia, I think it's wonderful. Otázka bola, či sa naozaj teší tomu, že sa tu koná turnaj Ladies Slovak Golf Open, keďže pred 10 rokmi tu bol turnaj Ladies European Tour, Bob tu bol tu na návšteve, bol to vlastne 5 rokov sa táto túra konala tu. A otázka bola, či naozaj si myslí, či to má obrovský vplyv na samotný golf, na toto miesto. Tak Bob povedal, že on si myslí, že je vždy dobré, keď sa ihrisko vie ukázať ako keby v takom peknom šate, v tom zmysle, že pritiahne ľudí, pritiahne záujem a vlastne pritiahne záujem o golf samotný a on je veľký believer, verí v golf ako taký, verí v to, aby sa rozvíjal, takže veľmi sa teší, že sa tento turnaj tu koná a vlastne od začiatku týždňa sa tu pohybuje. Bob, tell me, how much did you have time to talk to the professionals, to the ladies? You must have been in conversation with them. Do they enjoy coming here? Some of them are here for the first time. What do they think? Yeah, I've spoken with many of them. I've been trying to help some of the Slovak girls with their games, and some of them who have not played so much here. So yeah, I've been out there quite a bit. I think basically they feel like I do. It's a magical place. It's a beautiful place, and many of them have not played mountain golf, so you know it's a little bit different. Totally different. And yeah, so the thing that I've noticed is, and we talked about it a little bit before, about how many of the girls who are here playing have just finished their college careers in the U.S. I don't know, maybe 80% of them, and they are now just starting their professional careers, and it's always exciting. Takže otázka bola, či mal možnosť rozprávať sa vlastne s profesionálkami
zo všetkých krajín a taktiež vlastne Slovenkami, ktoré sa zúčastňujú tohto turnaja, tak povedal, áno, som tu celý týždeň, mal som možnosť hovoriť s nimi, mal som možnosť sa rozprávať a taktiež pomôcť slovenským hráčkam trošku s tým, ani nie dizajnom, ale možno s tou hrou v kopcoch, lebo naozaj golf v kopcoch je úplne o niečom inom, ako je golf, dá sa povedať, že na rovine. Každopádne povedal, že tak, jak on, súhlasí s tým, že jednoznačne aj títo hráčky hovoria, že je to absolútne magické miesto a taktiež sa veľmi tešia tomu, že teda majú možnosť tu nejakým spôsobom hrať a povedal, že ho veľmi prekvapuje počet hráčok, ktoré sú aj z iných krajín, ktoré práve dokončili univerzitu v Spojených štátoch a sú pritom z európskych krajín, takže ostal z toho počtu veľmi prekvapený a povedal, že vyzerá, že je to tá cesta, ktorou sa vlastne ako keby golfové profesionálky dostávajú do golfu tým, že idú na univerzitu v Spojených štátoch. I have one last question. What will you be doing during the tournament? Will you be watching? Will you be cheering? Will you be feeling very proud of your design that it's used for another professional event? I think mostly I'll be keeping an eye on the four Slovak girls that I have worked with and hoping and cheering for them to do well. Takže otázka bola, že čo bude robiť počas celého týždňa, kedy sa Ladies Slovak Golf Open vlastne koná, tak povedal, že určite sa bude pozerať a hlavne sa bude sledovať 4 slovenské hráčky, ktorým sa snažil pomôcť doteraz, takže určite bude držať palce. Bob, thank you very much that you found a little bit of time to do the interview with us. And it's nice to see you back in Slovakia. Hopefully we'll see you plenty more times. Thank you. Takže poďakovala som sa za to, že si našiel čas na tento rozhovor a aby sa naozaj cítil na Slovensku vítaný a uvidíme ho radi zasa do budúcnosti. Takže ďakujeme pekne.